Volá sa Dáša, je sestričkou na gynekológii, má dve deti s Čechom Lacom, život je pre ňu dobrodružstvo, je temperamentná a spravodlivá. Viete, o kom hovorím? Ak sledujete seriál Prázdniny, už vám to určite došlo. Našou dnešnou hostkou je herečka Lucia Šipošová. Si predstavila dokonca Luci to aj docvaklo, keď si ja, to hovorila. Ja, že o kom to rozhodne nejaké povedome. Som rade. Presne, vítajte v náš štúdiu, nielen herečka, ďakujem, ale aj spisovateľka a speváčka, ale k tomu sa dostaneme. Jaj. Poďme najprv k tým prázdninám. Ešte máte to v pamäti, tie prázdniny, tie zatiaľ posledné, ktoré sa vysielajú teraz? No ťažko. No ja si pamätám len na tú dobrú energiu, na tých úžasných ľudí, ktorými som tam obklopená bola. Ale teraz konkrétne situácie, no... Tak je, viem, bolo to už pred rokom, za to nakrúcalo, akože jasné. Aspoň je to pre vás niečo nové, keď to pozeráte na televíznej obrazovke, že toto si nespomínam, a toto sme robili tiež a tak? Áno. Teraz odpovedám, jak Jožo, až jedným slovom. Dobre, takže toto bola odpoveď na túto otázku. Ďalšia otázka. Deti už vyrástli? Deti vyrastli, ja tiež som ich dosť dlho nevidela. Stretla som v meste Karolinku a ešte som raz stretla Samka, Miška v seriáli. No tak tých som mala možnosť stretnúť medzičasom a strašne sú už veľkí. Ale mne sa strašne na nich páčilo, že oni, že neboli také tie ostárky, viete, že niektoré deti tak strašne chcú byť a také sú akože velice cool a dospelá v hadžu formu, jak to hovoríme. No a tieto naše deti v tých prázdniach boli strašne prírodzené. Stále sú, že sú to proste deti, sú to decka a nehrajú sa na veľkých. No, keď sa začala robiť prvá séria pred 4 rokmi, boli to neherci, boli to normálne deti. Zmenilo ich to nejako to nakrúcenie? Keď to porovnáte treba s tou štvrtou sériou, že už by mohli z nich byť aj herci? No tak oveľa jednoduchšie to už celé išlo, už to išlo akože lahúčko. No, velice múdry, jak encyklopédia, samozrejme, všetci vedia, no, klapka, jen toto, akože, už veľký teda pani na placi, poznajú, áno, ale veľmi šikovný, akože to už, to tempo tej práce sa nedalo porovnať. My sme počuli chváli, že sú veľmi talentovaní, vraj z niektorých sa naozaj vyvíjajú takí sľubní budúci herci. No tak uvidíme, no hlavne aby mali kde hrať, viete, ak to je, no, že... To je ďalšia vec. Ale herci môžu byť. Jasné. Ako je to s hereckými kolegami? Pýtam sa na schvál, lebo vraj s babami, ktoré tam hráte, tá ústredná trojica, že to nie je len, že sa stretnete na nakrúcanie a potom každá čau, nevidíte sa, ale že si normálne, že kamarátky, že tak to funguje. Sme kamarátky, máme aj spoločný chat, tak sa tak občas tak akože spojíme a zabavíme. No ale Kristínka Grepelová, tam teraz malé babetko, a ona teda nechce sa stretávať zatiaľ, kým nenadobudne nejakú imunitu to babetko. Tak čakáme, že kedy nám dá signál, že by sme sa už konečne stretli. Kávičku, vínečko a tak. No. Tak sa budem strašne tešiť. Pozdravujem, ak náhodou pozera. A Zuzka, no tak Slnečko, tu som bola aj párkrát navštíviť s Ondrikom. Oni sú vlastne ma partneri. Ondrej Koval, výborný herec. So Zuzkou, no tak ich sme boli aj navštíviť s môjim priateľom zase, takže snažíme sa to udržiavať, aby to úplne nevyprchalo. Ako je to celkom náročné si občas nájsť ten čas a to celé zvládiť, ale vidíme sa aj v súkromne. Ono sa potom zrejme od toho odvíja aj to, čo ste niekde ste to povedali, alebo niekde som to čítal, že ten seriál je preto taký príjemný, lebo už pri nakrúcaní tam bola taká pozitívna energia. Áno, tak dobre sa spolu cítime. Ako to je... To je naozaj dar a podľa mňa aj preto vlastne štvrtá séria to je, že sa to stále robí, že je v tom taký ten, taká tá čistá radosť, že není tá vízia, povedzme, že prachy, alebo aby bolo sledovanosť. Ale že v prvom rade je to naozaj taká tá radosť toho, že sme to mohli robiť, že sme radi spolu, že nás to všetkých bavilo. Ale predsa len, vzhľadom na to, že tie deti rastú, musí sa to trošičku meniť, ten seriál, kým na začiatku to boli také tie starosti s malými deťmi, také tie štandardné, teraz už je prvé lásky a áno, puberťáci a také iné témy. No, to už je ťažko. No, ale tak veselé. Ale to je sranda, že jak vlastne človek strávi
posledné 4 roky, tá 5 rokov, pol roka vlastne s nimi, nie v kuse, ale priebežne sa stretávame, tak to tak plynule nejak prejde, že nemala som pocit vždy po roku, že nejaký strašný skok, že nejak to je také, že no, decka, čau, teba trošku si väčší, dobre, ja, ty si zalúbený, dobre, a tak ako, že tak pomalinky sa to vybielo. Ako keby ste akože s nimi žili, dá sa to tak povedať. Áno, áno, však niekedy človek aj častejšie vlastne videl ich ako svojich priateľov, že, alebo svoju rodinu, alebo tak. No. Inak, keď sa pozeráme aj na tie obrázky z toho seriálu, ono to muselo byť príjemné aj pretože sa to nakrúcalo v príjemnom prostredí, že nebolo to v nejakých ateliéroch, kde sú scény nasekané jedna vedľa druhej, ale že príroda naozaj, že boli to naozaj prázdniny aj pre vás, aj keď museli ste pracovať samozrejme. Áno, no tak to je úplne iné, keď človek aj, lebo však to nakrúcanie vieme, že častokrát je aj o tom čakaní, teda, hej, že točí sa, a medzi tým sa veľa čaká na tú klapku, medzi tým sa učíme, niekde aj to oveľa príjemnejšie, keď človek je teraz niekde tam pod stromom, na trave sedí a si opakuje tie texty, alebo trávi ten čas, kým čaká teda na to, tú svoju chvíľu, takže to je perfektné. Pardon. Ešte to je hrozné gangstri tu. No. No a ešte som sa chcel na záver trošičku odbočíme od tých prázdnin. Vy ste známa aj ako kabaretierka, podľa vzoru Tabatierka, nie? Tak funguje to teraz, ten váš kabaret? Začali sme, áno. V auguste sme, vlastne pol roka sme boli zavretí a v auguste sme mali taký letný týždeň, čo sa nám teda zatiaľ vždy vyplatilo, že ľudia naozaj, buď tí, čo boli na návšteve v Bratislave, alebo že v tom lete, že sa prišli radi zabaviť. No a teraz sme začali 17. septembra vlastne tú piatú sezónu už. No, ubehlo to. Dobre, tak dnes večer na televíznych obrazovkách, tuším v štvrtej časti prázdnin a potom možno niekedy v kabarete. Ďakujem za návštevu v štúdiu. No, príďte sa pozrieť, sa zabaviť. Treba to. Ďakujeme za návštevu a my sa vracíme k spravodajstvu.